prebehli, vymenil som spolujaca, iba na chvíľu zaskakuje Ferko, lebo Jussi je odcestovaný, takže skúsime to s Ferim, jak to pôjde. Dobre, okej, okay. Sečovce, jak vidíš? Sečovce poznám trošku, už sme tu išli, mohli by sme tu trošku zamútiť vodu, uvidíme, aké bude počasie, čo nám priniesie počasie.
Opel 3, tretie miesto.